Vítajte v nových televíznych novinách v Báhoni. V záhrade mŕtve telo. Jarný strih pre psíkov. Predpoveď počasia s Emom. Brutálna vražda pri konci dedinky Báhoni. Aspoň tak opisujú nedeľkí susedia. Muž svoju ženu brutálne zavraždil sekerou. Na mieste, kde v 80. rokoch muž brutálne zabil svoju ženu sekerou. Tam ju zakopal. Muža po jednom dni polícia vypátrala a odsúdila na doživotie. Pre TV Báhoň Vladimír Kľúčik. Ako sa správa pes po jadnom ostrihaní? Náš kolega Emo Farkáš sa na to pozrel. Tak sa teší. Aj pazúre mala dlhé, tak som ju rozkývala. Nerobila s tým problémy? Ne. A teraz predpoveď počasia s Emom. Vítajte pri predpovedi počasia. Dnes ste mali krásny deň, pretože bolo 35 stupňov. Zajtra nás čaká 20 stupňov, bude sa ochladzovať, budú 2 stupne, dokonca aj mínus. Toľko na dnes. Pekný deň.